Keď sa pozrieš na svet Brawl Stars, všimneš si niečo zvláštne. Vidíš robotov, mutantov a podivné bytosti. A desiatky brawlerov, ktorí vôbec nepôsobia normálne. Ale kde sú všetci obyčajní ľudia? Kam zmizli návštevníci Star Parku? Kam zmizli zamestnanci? A čo ak existoval jeden človek, ktorý prežil dlhšie než všetci ostatní? Posledný človek Star Parku. Poďme sa na ňo pozrieť. Podľa fanúšikovských teórií bol Star Park kedysi normálnym miestom. Prichádzali sem rodiny, deti, turisti a všade bol život. Potom sa však niečo stalo. Niečo, čo Supercell nikdy úplne nevysvetlil. Možno nehoda, možno experiment a možno niečo ešte horšie. A po tej udalosti začali normálni ľudia miznúť. Jeden po druhom, až nakoniec nezostal takmer nikto. Predstav si, že si posledný človek, ktorý zostal. Vidíš, ako sa park mení, vidíš experimenty, vidíš vznik nových brawlerov. A uvedomíš si niečo strašné. Že už nemôžeš nikomu veriť. Možno sa snažil uniknúť, možno sa snažil odhaliť pravdu, alebo možno dokonca zanechal stopy, ktoré sa dodnes nachádzajú niekde v Star Parku. Ale nikto nevie, ako sa volal. Nikto nevie, čo sa s ním stalo a kde vôbec je. Ale čo ak posledný človek nikdy nezmizol? Čo ak je stále v Star Parku? Nie ako človek, ale ako niečo iné. Možno bol premenený na brawlera. Možno bol súčasťou experimentu. Možno sa dokonca každý deň pozeráme na postavu, ktorá bola kedysi obyčajným človekom. A ani o tom nevieme. Predstav si poslednú nahrávku. Tmavá miestnosť, blikajúce svetlo a hlas človeka. Unavený, vystrašený a sám. Do kamery povie len jednu vetu. Ak toto niekto nájde, už je neskoro. Potom sa ozve zvuk otvárajúcich sa dverí. Nahrávka sa preruší a od tej chvíle o ňom už nikto nikdy nepočul. Možno zomrel, možno utiekol, alebo možno sa stal niekým úplne iným. A možno práve teraz bojuje v aréne spolu s ostatnými brawlermi. Bez toho, aby si pamätal, kým kedysi